Iniciatíva Partner Pozitív ukazuje, ako digitalizácia šetrí papier. Dnes sme ocenili partnerov, ktorí používajú Multikalkulačka.sk na uzatváranie poistných zmluv. Spolu sme už ušetrili 422 tón papiera, čo je približne 10 000 stromov alebo 8 hektárov lesa. Toto ocenenie partnerov spájame s výsadbou nových stromov na základnej škole v Rusovciach, aby sme symbolicky pripomenuli, že na ochrane životného prostredia sa môžeme podieľať všetci. A z prírody neustále čerpáme nejaké zdroje a energiu. Myslíte si, že sa to dá brať ako taká pôžička, ktorú by sme mali začať splácať? Aký je váš názor na toto a ako vo vašej firme prispievate k životnému prostrediu? Ja si myslím, že určite. My v agropoistení, keďže robíme s poľnohospodármi, s farmármi, pracujeme, to je väčšine v prírode, na poli, s živými zvieratami. My si vnímame ten environment a to poľnohospodárstvo ako súčasť prírody a samozrejme mám veľký záujem na tom, aby čo najdlhšie tu tá príroda nám sa uchovala v peknom tvare a teda funkčná, aby aj naše deti sa tešili z toho, že môžu ísť do lesa. A my v agropoistení sme tiež prijali nejakú digitalizáciu, aj vďaka kalkulačke sme znížili množstvo papierových zmluv a tiež sme si vyriešili účtovníctvo, ktoré nám generovalo kopec vytlačených papierov, tak to všetko sme zrušili, zobrali sme si taký software a nejakým spôsobom to čisto online celé účtovníctvo prebieha a šetríme tým prírodu.